Takže, vítajte konečne pri prvom videu, ktoré bude súvisieť s hrou Payday 3. Konečne to prišlo. Áno, naozaj, konečne sa venujem hre, ktorú mám na svojom veľkom banneri na kanáli. A povedal som si, že nastal čas sa tomu konečne začať venovať. Jednak preto, že už mám predtočených veľa tutoriálov na stealth heisty. A druhák preto, pretože v decembri, čo je už za pár dní, respektíve za 2 týždne zhruba, bude vychádzať First World Bank a v januári budúceho roka bude vychádzať aj nový heister. S najväčšou pravdepodobnosťou to bude Jacket, takže si myslím, že je veľmi dobrý čas zrovna teraz začať s tutoriálmi na momentálne dostupné heisty. V tomto videu sa však nevrhneme na konkrétne jeden heist, ale pozrieme sa na to, ako funguje stealth v Payday 3. Loud si vysvetľovať až tak nemusíme, pretože Loud je self-explanatory. Strieľaš a do toho ti hrajú brutálne pecky. Samozrejme, budú videá aj kde budem prechádzať tieto heisty na Loud, pretože si myslím, že to stojí za to a chcel by som mať tutoriály aj na stealth, aj na Loud. Tak poďme teda na to. Najprv si povedzme, ako momentálne funguje solo mode a online play. Je medzi nimi nie len ten rozdiel, že v solo móde môžete hrať len solo, len s botmi, čo dáva zmysel samozrejme, ale aj s tým, že pokiaľ si zapnete heist cez online mod, tak žiadny reštart toho heistu od vtedy, ako opustíte lobby, nezmení RNG daného heistu. To znamená, že napríklad, keď máte niekde nejaký kód, napríklad v No Rest for the Wicked, čo je prvý heist, tak tento kód zostane rovnaký po každom reštarte. Ale platí to len v online play. V solo móde, ktorý je momentálne v bete, sa vám po každom reštarte tieto faktory randomizujú. Rovnako táto randomizácia platí nielen na kódy, ale taktiež na pozíciu telefónov, z ktorých si sťahujete QR kódy. Pozície kamier, pri niektorých heistoch taktiež existuje mechanika, kde používate akýsi panel na to, aby ste vyradili nejaké zariadenie z prevádzky a na vyradenie tohto zariadenia použijete sériu jedného alebo viacerých elektrických ističov, ktoré musíte vypnúť v správnom poradí podľa toho, aké farby vám ukazuje displej. Tieto farby sa však menia len, pokiaľ teda hráte na solo mod. V online play zostávajú rovnaké. To znamená, že napríklad pri heiste Golden Shark musíte vypnúť 4 ističe a dajme tomu, že hráte teda online play a vybehnú vám farby biela, zelená, modrá, červená v tomto poradí, tak pokiaľ ten heist nedokončíte a reštartujete ho, tak v ďalšom pokuse budete mať tie farby rovnaké. To znamená, že si ich stačí napísať niekde na papier a nemusíte sa stále vrácať k tomu displeju. Pôvodne som si myslel, že to je dosť zbytočná mechanika, respektíve, že je zbytočné si túto mechaniku pamätať, ale nakoniec som prišiel na to, že to je celkom užitočné, pretože to jednak šetrí čas, ale aj znižuje riziko, lebo niekedy ste jednoducho v dobrej pozícii, aniž sa stihnete vrátiť k tomu displeju a naspäť od neho, tak sa vám môže tá pozícia znevýhodniť a potom budete musieť čakať, kým sa otočí kamera alebo odíde guard. Je to také, že to viete využiť, keď o tejto mechanike viete. Takže poďme teda na ten stealth a ako funguje. Doporučujem si avšak po zhľadnutí tohto videa ísť vyskúšať tieto mechaniky do stealth tutoriálu, ktorý vám hra ponúka, pretože je celkom dobre spravený a v podstate sa tam naučíte úplne gro a úplný základ toho, ako tie mechaniky fungujú, respektíve ako stealth funguje. Je tam aj loud tutoriál, crowd control tutoriál a tak, ale na ten stealth to je dobré. Tak poďme teda na to. Najväčší rozdiel, ktorý prišiel z Payday 3 od Payday 2, je to, že neexistuje už žiadny concealment level. Ak neviete, čo znamená concealment level, to bola jedna číslica od 3 do 75 v Payday 2, ktorá určovala to, ako rýchlo vás dokáže guard alebo civilista spozorovať. To znamená, že keď ste mali napríklad pri sebe len malú pištolku s tlmičom a ako sekundárnu zbraň ste tiež mali nejakú malú zbraň a mali ste iba oblek, nemali ste žiadny body armor, tak ste mali ten najnižší možný concealment level a v tom prípade trvalo tú najdlhšiu dobu, aby vás guard spozoroval. Tuto v Payday 3 to však už neplatí. Tuto v Payday 3 môžete mať pri sebe hoci aj gulomet, raketomet, celý pás granátov a Ficovú demisiu a oni vás nebudú detekovať o nič rýchlejšie, ako keby ste nemali pri sebe nič z toho. A čo je ešte veľmi veľký rozdiel je to, že v Payday 3, na rozdiel od Payday 2,
môžete niektoré heisty prejsť celé bez toho, aby ste si vôbec nasadili masku. V Payday 3 sa rovnako ako v Payday 2 sú niektoré heisty, ktoré môžete spraviť v stelte, môžete spraviť v laude, alebo môžete spraviť len v stelte, alebo len v laude. Heist, ktorý môžete spraviť len v stelte, je momentálne iba jeden, a to je Legacy Heist s názvom Turbid Station. A heisty, ktoré môžete spraviť len v laude, sú momentálne dva, a to sú Cook-Off a Road Rage. Čo sa týka heistov, ktoré ste schopní spraviť kompletne bez masky a so všetkým lootom, tak sú len heisty Rock the Cradle, Gold and Shark, Houston Breakout, a pokiaľ nehráte v solo móde, ale v online play, tak je možné dokončiť aj No Rest for the Wicked bez nasadenia si masky, ale až potom, čo zistíte kód a reštartujete heist. Ale je to možné. Avšak v tomto heiste sú na peniazoch diepacky, potom čo sa dostanete v trezore do miestnosti s peniazmi, a je veľmi veľká šanca, že minimálne 2 z nich nedokážete odistiť predtým, než prasknú, a tým sa vám degraduje hodnota peňazí. Ale ste schopní zobrať všetky tie peniaze bez toho, aby ste si dali masku, pokiaľ zistíte kód a reštartujete heist. Prípadne pokiaľ ho uhádnete, lebo tieto kódy sa dajú aj uhádnuť, samozrejme, logicky. Môžete ten kód skúsiť naťukať aj 10 krát, nespustí to alarm. Ale to zase odbočujem. Akurát je to taká dôležitá odbočka, pretože to súvisí s tým, čo sa tu snažím vysvetliť. A viem to uviesť ako príklad. Už konkrétne No Rest for the Wicked bude mať samostatné video, ako ostatné a všetky heisty. Takže poďme teda na ukážky toho, ako vyzerajú mechaniky v stelte. Poďme začať teda tými kódami, nakoľko to je posledná vec, o ktorej som hovoril, tak na ňu rovno aj nadviažem. Vyzerajú konkrétne nejako takto. Tuto sa mi dokonca podarilo ten kód uhádnuť náhodou, lebo som to točil len kvôli tomu, aby som to mal do videa. Tak, poďme teraz na ďalšiu mechaniku, a to je trezor. Je to veľmi jednoduché. Tam len stlačate AD podľa toho, kam vám to ukazuje, a podľa toho, ako sa veľmi trasie ten ukazovateľ. Čím viac sa trasie, tým bližšie ste k tomu bodu, ktorý potrebujete na to, aby ste otvorili ten trezor. A musíte to tak urobiť 3-krát. Názorná ukážka. Ako ste si mohli všimnúť, tak ja to mám namodované, takže u vás na tej vanile to bude vyzerať trošku ináč ten ukazovateľ. Každopádne, ako sa moduje, si ukážeme niekedy inokedy. Ak by ste si to chceli vyskúšať na nečisto, táto mechanika sa dá vyskúšať aj v stealth tutoriáli. Ďalšou mechanikou, ktorá sa veľmi často vyskytuje v stealth heistoch, sú QR kódy. Tie fungujú na tom, že sú rozmiestnené náhodne na mape, a ako som už vysvetloval, tak pri online play tak zostávajú po každom reštarte. V solo móde sa tieto pozície menia. Každopádne je vytýčených len niekoľko pozícií. To znamená, že vždycky to budú len nejaké konkrétne pozície. Napríklad vnútri skriniek alebo na stoloch. Jednoducho tieto QR kódy majú svoje určené pozície, aj keď reštartujete heist v solo móde, s tým rozdielom, že sa len menia. To znamená, že keď jeden heist prejdete už dostatočne veľakrát, tak už budete vedieť, kde hľadať tie QR kódy, aj keby sa tie pozície menili medzi reštartami. No a získanie QR kódov je úplne jednoduché. Tam len prídete k tomu telefónu, ktorý ich obsahuje, podržíte dané tlačítko, ktoré máte nastavené, a hotovo. Ešte dôležité je spomenúť to, že tieto QR kódy sa zdieľajú medzi všetkými hráčmi. To znamená, že keď hráč A zobere QR kód, hráč B, ktorý je na opačnej strane mapy, ho vie využiť. No a vyzerá to nejako takto. Tak ako aj pri ukazovateľovi na krekovanie trezoru, tak aj tuto sa dá telefón customizovať, takže si tam viete dať v podstate čokoľvek, čo nájdete na mod workshope. Ďalšími dôležitými prostriedkami v stealthoch sú keykarty. Sú len dve keykarty, a to je červená a modrá. Modrá sa najčastejšie využíva na miestnosti s kamerami, ale napríklad pri heiste Houston Breakout sa dá modrá využiť
aj na to, aby ste si otvorili výťah alebo miestnosti so zásobami. Červené sa najčastejšie využívajú pre dôležité objective dvere, ktoré potrebujete, aby ste sa dostali k niečomu inému, čo potrebujete, aby ste progresovali heist. Karty sa môžu nachádzať na rôznych miestach, či už je to v trezoroch, ale môžu sa nachádzať dokonca priamo aj na gardoch, ktorých máte v heiste. V prípade, že sa nachádza na gardovi, bude sa mu nachádzať na jeho zadku. Ešte než sa vrhneme na rozdelenie toho, čo je public area, private area a secured area, vám vysvetlím, čo je to motion sensor a čo je to ECM-ko. Pretože toto sú dve najdôležitejšie predmety, ktoré so sebou budete na stealth heisty potrebovať nosiť. Motion sensor je úplne jednoduchý na pochopenie. To len niekde položíte, alebo to položíte na niekoho a okolo toho motion senzora bude malá oblasť, kde bude vyznačený každý civil a každý guard v dosahu. Tento dosah je ale veľmi malý, takže ja to vždycky robím tak, že tento motion senzor dám na nejakého garda, prípadne na lead garda, ktorý je len na vyšších obťažnostiach a aj to len na niektorých heistoch. A rozdiel medzi lead guardom a obyčajným guardom je ten, že pokiaľ zabijete lead garda, budete musieť jeho telo so sebou nosiť a odpovedať na pagere viackrát. Aj keď pri obyčajnom gardovi odpovedáte len raz. Pagere sú mechanika z dvojky, kde musíte odpovedať dispečerovi, keď zabijete garda, ináč spustí alarm. V dvojke spúšťal alarm vždycky, keď ste neodpovedali. V trojke to funguje ináč. Na najvyšších obťažnostiach, respektíve na obťažnosti overkill, máte dostupné len 2 pagere. V tomto prípade to znamená to, že môžete zabiť 2 gardov, odpovedať na ich pagere a stále sa nespustí alarm ani search mode. Search mode je to, že gardi začnú prehľadávať mapu a odchádza zo svojich prednastavených pozícií a prednastavených ciest, po ktorých chodia, až kým vás nenajdu. Do search mode sa nevypne, až kým vás nenajdu, alebo sa nespustí alarm. Môže sa ale stať aj to, že zabijete 2 gardov, odpoviete na obidva pagere a následne ste nútení zabiť ďalšieho. Je možné vyhnúť sa alarmu, pretože keď odpoviete aj na ten pager navyše, tak vtedy sa spustí search mode. A nie priamo alarm, tak ako to bolo v dvojke. V tej dvojke ste mali vždycky dostupné 4 pagere, ktoré ste mohli využiť. Tuto sa počet tých pagerov mení podľa obťažnosti, a teda na tej najvyššej sú to 2. A pokiaľ ste zabili jedného garda a neodpovedali ste na jeho pager, nespustí sa alarm, ale minú sa vám obidva pagere. Prípadne keď ste na nižšej obťažnosti, minú sa vám 2 pagere a ostanú vám 1 alebo 2. Na najvyššej vám neostane žiadny. Ale to som odbočil od motion senzorov. Takže motion senzor slúži na to, že si to nalepíte na nejakého garda, prípadne na lead garda a máte ho permanentne označeného a tým pádom vám ukazuje neustále jeho pozíciu a taktiež pozíciu civilov a gardov, ktorí sú blízko neho. ECM-ko je trošku zložitejšie, pretože je tam aj využitie na loud, ktoré ja som zatiaľ nevyužil nikdy, pretože momentálne na to nie je žiadny build a je to veľmi nepraktické. Využitie na stealth je veľmi praktické a jednoduché. S tým rozdielom, že si ale musíte piknúť nejaké skilly, aby ste to vedeli využiť. To znamená, že pokiaľ iba začínate hrať tú hru, nebudete mať možnosť využívať toto ECM-ko do takej miery, ako sa dá využívať neskôr. Teda na vypínanie kamier. Nech sa páči. Najprv názorná ukážka motion senzoru a potom ako sa vypínajú kamery s ECM jammerom. You shouldn't be in here. No sightseeing. Come on, I'll show you out. Keep an eye out for cameras and guards. Tak v prvom klipe som teda označil lead garda a bolo pekne vidieť, ako je odlišný od toho druhého garda. A v druhom klipe ste mohli vidieť, že som najprv netrafil ten ECM jammer a ja som to tam zámerne nechal, aby som ukázal, že ten range je dosť malý. A niekedy sa vám stane, že tá kamera je príliš vysoko na to, aby ste dočiahli a mohli tam dať ten jammer. Taktiež dôležitou mechanikou je aj páčenie zámkov, ktoré vyzerá takto. Tak a teraz si poďme povedať, ako vlastne funguje ten stealth v Payday 3. Existujú oblasti public area, private area a secured area. V public area môžete robiť čokoľvek, okrem tzv. Illegal actions. To znamená, že napríklad kradnutie šperkov alebo otváranie výloh, kde tie šperky sú. Ale môžete narážať napríklad do gardov, alebo môžete brať QR kódy, ale nesmiete ich aplikovať. To, čo môžete robiť,
a nesmiete robiť, zistíte podľa toho, či je pod tou akciou napísané Observed. Keď pod tou akciou je napísané Observed, znamená to, že vás sleduje buď civil, guard alebo kamera, a keď túto akciu vykonáte aj napriek tomu, že ste observed, tak sa stane nejaká reakcia. To znamená, že civil sa splaší, alebo guard vás bude chcieť zatknúť. Čiže aj keď sa pohybujete v public area, tak nesmiete vykonávať takéto akcie, lebo to nedopadne dobre. Potom je private area, kde už len váš pohyb môže vyvolať reakciu od guarda. To znamená, že keď sa budete nachádzať v private area a uvidí vás guard, respektíve vás odhalí, tak vás bude chcieť vyprevadiť von z tej private area do public area. Pokiaľ s ním nepôjdete, tak sa vás pokúsi zatknúť. Toto avšak platí len, pokiaľ nemáte masku. Pokiaľ máte masku, tak vás odhalujú aj civili, aj guardi už v public area. V obidvoch týchto prvých areách môžete behať shiftom. Potom je tretia, a to je secured area, kde vás odhalujú aj civilovia, aj guardi, a ako náhle vás tam guard načapá, tak vás pôjde rovno zatknúť. Navyše v tejto érii nemôžete behať, lebo to môže prilákať garda, nad ktorým potom vyrastie taký žltý trojuholník s výkričníkom a on sa pôjde tam, kde ste bežali pozrieť a pôjde zase preč. Nespustí to search mode, ale môže to prilákať pozornosť. Sú ale aj výnimky, kedy vy sa môžete voľne pohybovať v private areas. Konkrétne, čo ma momentálne napadá, sú len dve, a to je pri heiste Touch the Sky a Rock the Cradle, kde získate vstupenky po tom, čo urobíte nejaké kroky a môžete sa voľne pohybovať po private areas, ale stále nie po secured areas. Tak, a teraz sa spolu pozrieme na to, ktoré skilly by ste si mali piknúť, aby ste si svoj stealth urobili čo najjednoduchším. Tak, za normálnych okolností môj stealth build vyzerá takto a jediné, čo si mením, je buď ECM jammer alebo motion sensor podľa toho, ktorý heist hrám. Trailblazer robí to, čo motion sensor, tým rozdielom, že to môžete dať niekde do dverí alebo hoci kde do cesty. A keď cez to niekto prejde, tak vtedy ho to označí. Ale ja používam motion sensor, pretože mi príde viac užitočný pri takýchto veciach. Dávam sem teraz celý môj build, tak ako je. No a nakoľko vy si všetkých 28 skill pointov odomknete až potom, čo dosiahnete level 100, tak si budete musieť, a ukážem vám teraz, že ako by som si pikoval ja, keby mám po jednom si brať tie skilly. Začal by som určite s Grifterom. Grifter je veľmi jednoduchý na pochopenie. Vždycky, keď narazíte do civiliána, tak dostanete rush. Rush vám zvyšuje rýchlosť a neskôr vám hrá do iných skillov. No, lenže tu je jeden maličký problém. Tieto všetky skilly, čo vidíte, že ja mám odomknuté, odomýkáte tak, že získavate XPčka. To znamená, že dokončujete heisty. To znamená, že napríklad, takže si môžeme predstaviť, že momentálne nemám odomknuté nič z tohto. Ak by som mal 4 body, ktoré si musím vybrať, určite by som išiel do týchto 4. A keď sa dostavím na 5. bod, išiel by som sem. Potom by som sa sústredil na to, aby som sa nafarmil XPčka a odomkol si týchto 5 skill stromov až do konca. Aby som si potom mohol vyberať jednotlivé skilly. Ale povedzme teda, že ideme od 1 a teraz nemáme nič odomknuté. Tak určite by som začal Grifter, Infiltrator. Potom Hacker. Potom Scrambler. A až potom Transporter. No, a teraz povedzme, že sa vám podarilo otvoriť všetkých týchto 5 stromov. A teraz si musíte vyberať medzi nimi. A ideme teda od levelu 1, hej. Tak dajme tomu, jeden zo základných skillov bude určite, je tu veľa užitočných skillov, takže vždycky sa nájde ešte nejaký, ktorý by sa vám hodil, ale rozhodne za najdôležitejšie považujem tieto. Tento skill, Walk the Walk, vám dovoluje pohybovať sa v private areas bez toho, aby vás detekovali kamery, pokiaľ máte rush. To je veľmi užitočné. Social Engineering vám dovoluje robiť akcie, ktoré sa normálne považujú za ilegálne, napríklad branie šperkov z výloh pred civilistami a pracovníkmi, čiže pred postavami, ktoré nie sú gardi, bez toho, aby vás odhalili. Ale len v prípade, že máte rush. Potom je tu Quick Fingers, ktorý vám dovoluje vypáčiť zámok na prvý úspešný jiggle. To znamená, že hneď ak sa trafíte do neho prvýkrát, do toho stredného bodu, tak sa vám odomkne. Potom je tu Beggar, ktorý vám dovoluje rýchlejšie brať loot, pokiaľ máte rush. Ale to nie je zase tak dôležité. Dôležitejšie je za mňa Cam Distortion, ktorý vám dovoluje vypínať kamery ECM jammerom. Je to veľmi dôležité, hlavne pri niektorých heistoch. Potom je tu Extra Pockets, ktorý vám dovoluje niesť ďalší predmet, či už je to motion sensor alebo ECM jammer navyše. Potom je tu Glitch Protocol, ktorý sa vám zíde, keď vás napríklad načapá guard v private area, sa pohybujete, tak mu zapnete tento Glitch Protocol a on sa na 5 sekúnd ako keby vypne, prestane vás
odhalovať a vy môžete okolo neho prebehnúť a ako keby sa nič nestalo. Ďalej veľmi dôležitý skill je Secure Loop. To vám dovoluje loopnúť kameru a je to veľmi užitočné. Aj keď pri overkill obťažnosti veľakrát je tento Secure Loop obmedzený len na 5 sekúnd. Ale to je modifier, ktorý je na ťažších obťažnostiach. A potom je tu Power Lifter, čo vám dovoluje niesť 2 bagy naraz namiesto jedného. Je to veľmi useful skill, pretože o dosť rýchlejšie potom clearujete tie heisty, keď môžete nosiť 2 bagy namiesto jedného. Je to self-explanatory. Čo týka zbraní, tak ja si osobne na stealthy berem vždycky zbranie, ktoré chcem vylevelovať. Tu funguje získavanie komponentov na zbranie tak, že si ich ako keby levelujete. To znamená, že získavate na ich XPčka tým, že dokončujete heisty. Takže keď hrám stealth, zoberiem si hociakú zbraň, ktorú nemám vylevelovanú, pretože ju väčšinou aj tak nevytiahnem. A sekundárku si zoberiem hociakú, ale musím mať tlmič, aby som vedel strieľať, keď sa potrebujem masknúť. Čo sa týka deployables a throwables, tak pri jednom si berem ammo bag a pri druhom si berem throwing knife. Nakoľko vy tie nože využívate v stelte na to, aby ste odlákavali pozornosť guardov. Následná ukážka. It's showtime, you gobshites. To, že to je tehla, to si nevšimajte, to je mod. Viem, že ku Laudu som toho teda veľa nepovedal, ale Laud je trošku komplikovanejší kvôli tomu, aké skilly sa tam berú a ako funguje. Takže Laud bude mať vlastné video, kde ukážem svoj build a ešte než toto video ukončíme, tak by som ešte rád odporučil stránku payday3.gg, ktorú budete mať v popisku, pretože táto stránka je celkom užitočná. Máte tam veci ako napríklad štatistiky vašich zabití, vaše peniaze, vaše sístaky, koľko heistov ste spravili a podobne. Ale na čo sa dá tiež využiť je stavanie buildov. To znamená, že nemusíte zapínať hru, aby ste zistili, že za koľko bodov vám vyjde aký build. Tak fajn, predpokladám, že aj tak som asi na niečo zabudol, ale naozaj toto je hrubý, úplný základ gro stealthu a keď si po zhľadnutí tohoto videa ešte zahráte ten tutoriál na stealth, aj na Laud, tak určite budete rozumieť tej hre 100-krát lepšie, ale aj vďaka tomuto tutoriálu. No dobre, ja už toto video ukončím, nakoľko už je to celkom dlhé. Ak som niečo aj vynechal, tak ma to mrzí, ale každopádne, keď už budem robiť tutoriály na konkrétne heisty, čo bude zase najbližšie video, tak tam vysvetlím, aké je tam RNG a aké sú tam konkrétne mechaniky. Dobre, to bude všetko a čus.